Seklo ma. Prečo sa neviem zohnúť? Volám sa Roland Habera a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetany a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. Stalo sa to strašne veľa ľuďom, je to také typické, zohol som sa a seklo ma. Neviem sa vystrieť, teraz neviem sa chvíľu ani hýbať, dokonca niektorí padnú, ja neviem, na 4 a zostanú ležať a nechápu, čo sa deje. V podstate je to tak šokujúca, traumatizujúca udalosť, že my v tej chvíli samozrejme ani nerozmýšľame nad tým, čo sa stalo. Prvorade je nejaká ochrana, ja neviem, života a snaha vyhnúť sa bolesti, čiže ľudia idú automaticky do najmenej bolestivých polôch, ktorá za daných podmienok sú dosiahnuteľné, to znamená, vo väčšine prípadov sa, ja neviem, zohnú, alebo ich zohne vlastné telo, alebo zostanú ležať a podobne. No, čo sa pri tom deje, v podstate celý čas to vysvetľujem vo videách, v mnohých aj článkoch, že to, čo sa stalo, je vlastne ochranný mechanizmus. Čiže zohli ste sa, hlavne teda v driekovej chrbtici, zohli ste sa, stlačili ste si už poškodené platničky spredu, oni sa vám vytlačili viacej dozadu, ťuklo to spinálne nervy, tu máme platničku, takto sa zohnem a ona sa mi vytlačí k spinálnemu nervu takto. No. A keďže sa to opre tuto spinálny nerv, takto, vidíme, tak vlastne to, že sa platnička oprie o spinálny nerv, čiže o toto tu, o toto, tak mozog vyhodnotí, že došlo vlastne k ohrozeniu spinálneho nervu a tuto vzadu vám stiahne svaly, takto okamžite v šoku vám stiahne svaly a zablokuje predmetnú oblasť, aby ste sa s tým ďalej nezohýňali. Čiže cieľom mozgu je vytvoriť vám dočasne ochranný korzet, ktorý vás zablokuje v ďalšom pohybe, aby mohla tá oblasť potom prejsť nejakou rehabilitáciou. Takže seknutie je vlastne prirodzený ochranný mechanizmus každého tela, dokonca aj živočíšneho tela. Objavuje sa tam, kde sú kĺbne systémy, hlavne tam teda, kde sú platničky a spinálne nervy. A jeho cieľom je zablokovať predmetnú oblasť, aby nedošlo k ďalšiemu poškodeniu. Čiže stiahnu sa vám svaly okolo chrbtice, vytvoria vám korzet. To je to, čo sa napríklad robí, keď máte vyklbené rameno, dostanete taký korzet, alebo lakeť, dostanete korzet, aby ste s tým dočasne nehýbali, aby tá traumatická udalosť mohla prebehnúť a aby sa to mohlo postupne liečiť. No a v prípade driekovej chrbtice sú to vlastne také najakutnejšie seknutia, lebo tam sú najsilnejšie spinálne nervy. Lumbálny plexus je proste, to sú nervy hrubé jak pol malička. Je to veľmi bolestivé, ja som to zažíval roky, neprajem to nikomu a jednoducho vás vypne. No a zase, čo s tým? No v prvom rade treba počkať nejaké 2-3 dní, najlepšie je nasypať sa diklofenakom, idete na pohotovosť, dostanete Almiral, to je diklofenak, niečo od bolesti, diklofenak je na odpuchnutie spinálnych nervov. Niekedy to stačí na to, aby postupne teda ten spazmus, ten ochranný korzet ustúpil, lebo vám odpuchnú spinálne nervy a mozog vám povolí ochranný spazmus. A niekedy to nestačí, čiže potom je potrebné vyhľadať niekoho, kto vám to uvoľní. Čím skôr vyhľadáte, tým menej problémov si vlastne vyrobíte do budúcna. Lebo pokiaľ je to dlhodobo blokovom postavení, tak to zo sebou prináša traumatické zmeny na mäkkých tkanivách, neustále opuchnuté nervy, neustále blokovaná chrbtica, obmedzená pohybovosť fazetových kĺbov, etc. Začnete sa prispôsobovať posturálne, čiže vyrábate si problémy na ďalších častiach chrbtice a z jednoduchej blokády je zrazu problém, ktorý je rozlezený po celej chrbtici. Čiže prídete k niekomu, napríklad k nám, my tie akutné blokády, my to uvoľníme, nájde na 2 sa nasadí diklofenak, to vám lekár predpíše a potom sa pozoruje, že teda, či dochádza iba k ústupu ťažkosti. Čiže akutné seknutie alebo akutná blokáda, to je jedno, či to je drieková, hrudná alebo krčná chrbtica. Krčnej takisto poznáte, dlhodobo nad mobilom, nič mi není a potom jedného dňa sa zobudím a už som seknutý a neviem sa hýbať a neviem sa otočiť a zakloniť a nechápem, čo sa so mnou deje. No máte poškodené platničky v oblasti brachiálneho plexu, tej spodnej časti krčnej chrbtice a už ich máte opreté o spinálne nervy. Mozog to vyhodnotil, že vás treba chrániť, stiahne vás svaly, zablokuje vás. No a potom sa do vás sypú lieky na uvoľnenie od bolesti. Namiesto toho, aby sa najprv tá predmetná oblasť reponovala, poučili ste sa o tom, že čo s tým robiť, nerobiť, prípadne sa zahájilo, cieľené stabilizačné cvičenie, alebo ste to fakt upravili pohybové stereotypy. Takže zopakujem, keď vás sekne, seknutie nie je nič iné ako ochranný šokový reflexný mechanizmus,
máme ho evolučne vyvinutý, aby nám chránil chrbtice pred ďalším poškodením. Je to nepríjemné, bolestivé, ale je to na to, aby vás to dočasne stabilizovalo, aby ste sa nehýbali v záťažových postúrach. Čo sa stane, keď vás sekne? No prestanete sa predkláňať. Prečo? No lebo to je záťažová postúra. A potom prídete k nejakému mudrákovi, ktorý vám káže si to rozťahať. To je nepochopenie problematiky. V prvom rade treba reponovať a potom dať bacha na toto. Čiže v prvom rade sa vyhnúť postúre, ktorá ten problém vyvolala. A nie si to na silu ešte rozťahovať. A takéto seknutie, v podstate to nie je len chrbtici, to môžete mať aj, poraníte si lákeť, tak vám mozog stiahne svaly buď na prednej strane, ak je poranenie teda vzadu, ten epikondyle, alebo ak je to vnútri, tak možno na zadnej strane, aby ste s tým viac menej nehýbali. Čiže vlastne mozog robí to, čo robí náš zdravotný systém, že vám na to nasadí dláhu, de facto. No a potom sa čaká, rehabilituje pomaličky a pomaličky sa zväčšuje rozsah pohybu.